ďakovať za nádherný program, za veľkú zábavu, ktorú ste urobili našim členom a našim priateľom. Veľmi si to vážim, jeden veľký potles pre vás. Ďakujeme pekne. Ďakujem. A predtým, ako završíte svoj koncert, mi dovolte, aby som oslovil úplne na záver účastníkov tohto ľavicového mňa. Veľmi si to vážime všetci, že ste prišli a že dnešný deň prebehol v takejto vynikajúcej atmosfére. Máme správy, že má prísť pomerne veľa ľudí do Košíc. Znovu potvrdzujem, že už je medzi nami aj prezident, jeho excelencia, pán Gašparovič, ktorý bude otvárať toto stretnutie o 16. hodine. Vás preto s veľkým poďakovaním všetkých srdečne pozývam. Prosím, zorganizujte si svoj odchod tak, aby ste boli okolo 16. hodiny, ak máte samozrejme záujem, čo by som privítal, prítomní na hlavnom mítingu. A hlavne prosím, poďme robiť to, čo sme si slúbili asi pred 3 hodinami, keď sme tento náš ľavicový deň otvárali. Sme za slušný, demokratický, zákonný, ale razantný protest proti tejto vláde pri príležitosti Dňa ústavy Slovenskej republiky. Predtým, ako vás opustím, pretože idem ešte privítať pána prezidenta, symbolicky položíme k tú pamätníku Slovenského národného povstania jeden veniec. Ak sa tam chcete zúčastniť tejto procedúry, ste všetci samozrejme vítaní. Nech žije ľavicový deň, nech žije sociálna demokracia, ako som vám povedal. A verte mi, pretože v stredoveku bol taký múdry chlap, ktorý vždy hovoril credo Roberto Experto. Verte skúsenému Robertovi. Voľby vyhráme. Ďakujem pekne. Jak to bolo credo Experto Roberto? Nie? No. Ďakujeme, ďakujeme. Nikde som neznal po taliansky. No, takže môžeme. A mne furt učiteľka v triede hovorila, zober credo expert. A poď mi vypočítať príklad, a do dneska nemám. No, takže dáme ešte jednu pieseň na koniec.